Ako isto viete, tak vaše myšlienky, predstavy, názory a každodenné zameranie vašej pozornosti na niečo konkrétne určuje smer vášho života. Veľa ľudí má potom také zmiešané pocity, či si majú pravidelne predstavovať ich sen, alebo ho majú pustiť, alebo si ho majú stále vizualizovať. Čo je teda správne? Veľakrát sa môžeme stretnúť s rôznymi názormi. V tomto svete je tá ezoterika podľa mňa častokrát veľmi nadnášaná, prekrúcaná a veľa ľuďom domotá hlavy. Takže máme si pravidelne predstavovať naše sny. Je to dobré? Máme to robiť často? Na toto nie je konkrétna odpoveď, ale veľmi to záleží od okolností. Sú iba dva spôsoby, ktorými si môžeme niečo želať. Prvý spôsob je ten, že vás život vloží do nejakej kontrastnej situácie, a teda zažijete niečo nepríjemné, niečo, čo sa vám nepáči a vy nejako vnútorne chcete zmenu. To sa môže diať vedome alebo podvedome. Takže niekto na vás napríklad zaútočí a vy sa cítite naozaj zle. A to, že sa cítite naozaj zle, znamená, že sa vo vás vyvoláva nová túžba, že vo vás život vyvoláva nové preferencie. Ak zažívate časy, kedy máte málo peňazí a ste niekomu dlžní a cítite sa z toho naozaj zle, cítite úzkosť, stres, možno z toho depresiu, tak vo vás život naozaj vyvoláva novú túžbu toho, aby váš život bol plný hojnosti, aby sa vám viacej darilo, aj keď si to nemusíte uvedomiť vedome. Ale na druhej strane častokrát si poviete vedome, že chcete viacej peňazí, že sa chcete cítiť viacej bezpečne, že chcete v živote viacej lásky, a to na základe tej negatívnej situácie, ktorú ste zažili. Takže to bol prvý spôsob. Taká túžba vyvolaná kontrastnou situáciou, teda životom, je naozaj silná, pretože ste pri nej cítili silné negatívne emócie. A keď sa cítite silno negatívne, tak vytvárate niečo silné na druhej strane, teda niečo veľmi chcete. Druhý spôsob, ktorým si želám, je slabší. Je to len také želanie si. Napríklad mám auto, s ktorým som spokojný a je fajn, ale ja by som chcel predsa iné. Ja by som chcel nové, chcel by som lepšie, chcel by som niečo možno rýchlejšie, ale Prečo to chceme? Chceme to len tak. Chceme si len tak zlepšiť život. Takže takáto túžba nie je taká silná ako tá prvá túžba. A prichádza otázka, máme si náš sen predstavovať? Ak sa pri predstavovaní cítite dobre, tak si to predstavujte, tak si to vizualizujte. Ak sa cítite zle, že vnímate to, že danú vec nemáte, tak si to nepredstavujte. No ale Michal, ja ak si nebudem predstavovať môj sen, tak on sa nesplní, pretože vesmír nebude vedieť, čo ja chcem. Len samotný indikátor toho, že sa cítite zle pri predstavovaní si vášho sna, znamená to, že daná túžba je naozaj silná, že vo vás život už tieto túžby vyvolal a život vie, čo chcete. Takže ak ste chceli viacej peňazí kvôli tomu, že sa vám naozaj nedarilo, mali ste dlžoby, proste naozaj ste potrebovali viac peňazí na zabezpečenie vášho života a vy si predstavujete, že máte viacej peňazí a cítite sa negatívne, pretože vnútri si uvedomujete, že tých peňazí nemáte veľa a nikdy možno nebudete mať, pretože si neveríte, tak máte negatívnu emóciu na základe toho, že tá túžba je silná, len vy sa nedávate do súladu s touto túžbou. V takom prípade je lepšie na to nemyslieť, pretože keď na to budete myslieť a budete sa cítiť negatívne, tak iba sa ďalej oddialujete od daného cieľa. Ale čo máte potom robiť, ak si nemáte predstavovať váš sen? Našim cieľom by malo byť cítiť sa dobre, cítiť sa fajn, cítiť sa príjemne. To sú tie pocity, ktoré zažívame počas meditácie, počas toho, že počúvame príjemnú hudbu, počas toho, keď sa smejeme alebo čítame knihu a sme vtiahnutí do deja, alebo keď šoférujete a vnímate iba cestu, ste sústredení na jednu vec a popri tom nemáte žiadne negatívne myšlienky, ktoré by v daný moment vo vás vytvárali nejaké negatívne pocity. Takže ak sa dokážete sústrediť na niečo iné a cítiť sa dobre, alebo uvoľniť sa, nemyslieť na nič a teda sa cítite dobre, tak sa dávate do súladu so všetkým, čo ste si kedy želali. Ja mám takýto spôsob v podstate rád. Učí ma to byť pokorným, učí ma to byť spokojným s tým, kde som, s tým, čo mám, pretože viem, aké negatívne zážitky som mal v minulosti, čo vo mne všetko život vyvolal a aké nové preferencie to utvorilo v mojom živote. Ale ak sa pri predstavovaní vášho cieľa, toho, čo chcete, cítite dobre, tak si to predstavujte, pretože vy aj tak máte zase iba hľadať pocity, kedy sa cítite dobre, kedy ste uvoľnení, kedy ste v takomto spojení, v takej tej harmónii. Takže ak sa cítite dobre, tak si to vizualizujte. Ak sa necítite dobre, tak si to nevizualizujte. Môžete kľudne myslieť na
vašeho psa alebo na vaše obľúbené jedlo. Ak sa v danom momente cítite dobre, tak sa dávate do súladu so všetkým, čo ste si kedy želali. Keď sa zamyslíte hlbšie, tak si uvedomíte, že život je odrazom toho, ako sa dominantne cítite. Takže ak sa cítim dominantne, teda väčšinou príjemne, tak môj život musí byť odrazom toho, čo znamená z môjho pohľadu príjemné, dobré, šťastné. Život vám odrazí to, čo cítite, aby ste sa mohli tak cítiť znovu. Ale môžete sa stretnúť s takou zvláštnou situáciou. Všeobecne, keď myslíte na váš sen, tak sa cítite príjemne. Lenže práve ste zažili niečo stresujúce a vy ste vystresovaní, máte divné pocity. Tak si poviete, že idete zdvihnúť svoje pocity zase na tú krajšiu úroveň, že idete myslieť na váš sen. Lenže v danom momente to nie je také jednoduché, pretože ste vibračne úplne inde, než je ten váš sen, než je ten váš cieľ. Čiže tam sa zase musíte nejako dopracovať, musíte sa ukludniť na to, aby ste sa mohli cítiť príjemne pri predstavovaní, myslení si, vizualizovaní vášho sna, toho, čo chcete. Takže máte myslieť na vaše sny? Áno, pokiaľ je to možné, pokiaľ sa cítite dobre, pokiaľ vám to vyvoláva príjemné pocity, pokiaľ je to pre vás krásna predstava a nevadí vám, že ešte nie je zhmotnená, že si neuvedomujete to, že to ešte nie je. Keď vám stačí samotná predstava na to, aby ste sa cítili dobre, keď nepotrebujete zhmotnenie vášho sna na to, aby ste mali pekný život, tak vtedy si to predstavujte. Ale ak si pri predstavách uvedomujete, že to nie je a kladete na to dôraz, že sa to musí zhmotniť, aby ste sa cítili dobre, inak sa budete cítiť zle, tak si to nepredstavujte. Zabudnite na to, nechajte to ísť a už na to nemyslite. A to je ten moment, kedy sa to začne plniť.